Knižnica. Miesto štúdia, domov kníh a oáza pokoja. No nemá byť aj miestom života, náplňou detskej radosti a náplňou voľného času? Tá školská určite. Tak si čítaj, poďme na to spolu, poďme na to, tak si čítaj, ty to vieš. Poďme na to, tak si čítaj, otvor knihu novú, poďme na to, tak si čítaj, ty to chceš. Kto si číta, ten sa dozvie nekonečné príbehy. Preto v našej školskej knižnici nájdete okrem zvučných knižných titulov aj stolové hry. Z našej ponuky kníh vám ponúkame viacero slovenských a anglických kníh, nielen umeleckých, ale aj odborných, pre mladých, ale aj starších čitateľov. Nový výpožičný systém vám umožní zarezervovať si knihy už z pohodlia domova. Neveríte? Tak príďte sa sami pozrieť do našej vynovenej školskej knižnice.